Áno, tu sme, momentálne tu je taký pacient, ten ležal tu na, ešte na kyslíku a do poslednej chvíli, teda ešte pre tou intubáciu tvrdil, že on nemá COVID. To, že má nejakú infekciu, že má zápal plúc, ale v tom COVIDu neveril a teda dupom sa nedal zaočkovať, to je samozrejme. Keď tomu ochoreniu neverí, tak očkovať sa nedá.